Nazdar, ja som Maťo Nedorolík a toto je doska Barton Height. Barton Height je kryštálová doska pre všetkých ľudí, ktorí majú radi prekážky v parku alebo ktorí len tak radi šredia na zjazdovke. Barton Height je doska, ktorá je rocker a od stredu sa obidve časti dosky dvíhajú aj nose aj tail do vrchu. Doska je výborná pre nose pressy a tail pressy. Veľmi dobrý je aj jej skate feeling. Na zjazdovke je veľmi variabilná, ľahko sa ovláda. Tí, čo jazdia na skate, tak to určite ocenia. Ja tiež jazdím na skate, takže je to veľmi pozitívna vlastnosť pre mňa, čo sa týka tejto dosky. Si môžete nastaviť stance alebo rozpätie nôh presne na milimeter, ako vám to vyhovuje. Dosť bolo reči o Barton Height, je potrebné si ju vyskúšať osobne.